jak sme slúbili, dnes pôjdeme prerábať námestie. No, námestie u nás už... No. Musíme, naše námestie je trochu hrozné. Tu sme už na námestí. A preto ho ideme prerobiť. Kvetiny môžeme tam nehať. Áno, tie tam necháme. Dobre. A more. Ideme na to. More. Nevadí, že sú tam tie chobotnice, či čo to je? No, nevadí. Dobre, takže ideme hneď na to. Ale ja by som začal tým, že by som tu postavil nejakú, že by som urobil to fontány, akože takú fontánu, že by to bola fontána. Dobre je to. A ty to chceš v strede námestí? No, môžeme aj jednu fontánu tam dať, ako chceš. Počkať. Nie, to je jedno. Čas, deň, všetko OK. Dobre. Prečo to nefunguje? Dobre. Posledné. Už to bude. Fontánka. Dáme takto. A teraz ešte trochu vody. Mirko, dáte nám toto interview, ako ste hrali s Asmixom a tak? Dáte nám interview? Dobre. To je celé moje interview. Čo vám môžem povedať? No, ešte si mal voľaký kanál, som počul, niekedy si. Nemal. Áno, tak dobre. Chcel som. Dobre, tak hovorte svoje interview. Nechcem. O nie. Nie, tam nestávaj, tam žijú. Tam keď tak, ja chcem im urobiť domček. Domček, stromček, homček. Dobre, idem. Dobre. Urobíme im domček. O nie. Čo robíš? Stípli. Aj tak tam potom môžem dať ešte. Ale malinké žije. Ups. Malinké žijí v kuse. Dobre, ideme. Ups, sme sa prepadli. Počkaj. Sme pod mapou, ale ja idem urobiť takú vecičku, že počkať. Tu na. Idem hore, úplne hore. Dobre. Kde zmizol? Tu si, dobre. Neutekaj. Nechci skončiť ako tvoji rodičia. Jeho rodičia sípli. No poď von. Nechci skončiť ako tvoji rodičia predsa. A on taký chcem. No funguj. No dobre, dám toto. Jemu vyšíva. Prečo tam ide, keď vidí, že stávam? Lebo on je hlúpy. Tu bude mať krásny záhonček. Áno. Bude mať domček, ktorý mu bude pripomínať rodičov na veky. Dobre. Tu máme akože aj zoopark. Tam bude veľa takýchto zvieratiek. Dobre, urobíme mu aj striežku. Dobre, strechu máme. A teraz mu idem ešte urobiť toto. Jedna zásadná vec. Len jeden. Nemôžem si pomôcť. To sa tam nedá. Nič, ale môžeme to urobiť profesionálne. A to tak, že si urobíme malé molo. Čo je malé molo? No uvidíš. Tam si dám ten stromček. Môžem? Nie. Dajte mi tam, počkaj. Potrebuje zem. Už viem. Zemička, milúčka, ja ťa chcem. Zemička, kde si bola 100 rokov? Ha? Jej! Nemôže si o tom zabrániť. Teraz budeš... Nie! On
Ale tam ešte si... Počkaj, tam je jeden. Teba si zoberiem. To sa nedá. Počkaj, niečo vyhodíme. To je toto. Chcem to vyhodiť. No dobre. Kde zmizol? Sípol. To tam bude len tak nákros. Môžeme tam dať ryby? Dobre, ale nie, ja nechcem tam ryby. Ja to dám takto. Áno, a nalej tam akože z hora vodu. Počkaj. Akože fontánka. Dobre, ideme na vodu. Ups. Tak toto bude stačiť. Dúfam. Počkaj. Idem trocha vyhodiť ďalej vodu. A ešte ma napadlo, že by sme tam na námestí robili vlakovú stanicu. Môžeme. Ale to... park? To tu... ako sa to tu zobralo? Luna Park, super. Ja som to nestaval, fakt. V meste Mirka je Luna Park. Nie, ja som to tam nestaval. Neviem, čo to tam robí. No dobre. Álo. Urobíme tu niekde tú vlakovú stanicu, jak som slúbil. A tá bude asi... Môžeme na meste toho obchodu. No, tu dáme vlakovú stanicu. Tu dáme čakanie na vlak a tu bude vlak, tu budú kolejnice. A bude chodiť cez celé mesto. Dobre, a bude... No, ideme na to. Dobre. Tak to aspoň takto dokonne. Hádam, že za tento diel stihneme to, lebo potom na ďalší diel ideme dokončiť tamto, ale keď nám vyjde čas na ďalšom dieli a tu na to nestihneme, no tak by sme možno ešte stihli to námestie. No, lebo námestie to je... Ako to mám vám povedať? Najťažšie, čo tu máme prerobiť. A predstavte si, že toto celé mesto sme museli robiť. No! Áno. Ale aj s jeho kamarátom ďalším. No. Celé toto mesto sme robili. Asi tak 2 hodiny. Alebo aj viac. My nevieme. My sme už to zabudli. To bolo tak dávno. Tak to vysoké to bude. No. Tuto akože bude, tuto bude akože ako na slovenských mestách, vieš, ako v Bratislave, že pricestuje vlak, tu bude strecha a tam bude písať kolaj 100, kolaj 3. Dobre. A kde všade bude ten vlak jazdievať? Môžem? Môže byť ako... Počkaj. Kde všade bude jazdievať? Povieš, kde všade bude jazdievať? No, to môže byť akože, tuto bude ďalší trek, koľaj. Bude akože ako aj táto, 2x2. No teda čakáreň, budú čakať. A vedľa toho, tuto sa to bude predávať listy. Lebo akože my tiež musíme zarábať. A ja viem, kde všade bude jazdiť. Bude jazdiť do toho parku. No a bude jazdiť do našeho domu, lebo to je náš. Nie. Bude to jazdiť do školy. Do školy? A do kina. Ešte by som urobil nejaké miesto, ako napríklad nejaké odpočívacie. Tu je akože veľká, ja neviem, tu je akože veľká dedina, len neviem, či, lebo to už dávno sme stávali, či to sme stávali, alebo to sme, alebo
poprosili nášho kamaráta, že aby nám to postavil. A tam bývajú villageri v tej dedine? No, neviem, lebo akože už sme tam dávno neboli. Mohli chcípnuť. Veď si vedia zasadiť niečo. Sú to villageri. A tuto sa budú aj predávať lístky. Tu no? Takže koľaj trek. Môžem? Ups, sme to pre toto prekračovali. Dobre. Ideme ďalej. Takto. A tam, keď bude padať dažď, no tak... U nás to sková. No ako v typických slovenských mestách. Bratislava, Trnava a tak ďalej a tak ďalej. Pezinok. Nové mesto. Dajte odber a like. A keď nás stretnete na ulici, tak nechcite podpis. Akože od neho kľudne, ale ja nie. Mirko, ty si nová hviezda, za chvíľu budeš. No, dajme tomu, že keď bude pršať, tak to túto trochu schová, ale Nie moc. nie je moc. Lebo keď už bude prichádzať vlak, vy rýchlo do neho zaskočíte. Takže Dobre. potom koľaj budeme prekladať možno v 6. dieli, lebo nevieme. Lebo tu, akože teraz možno, keď nám aj vystačí trochu času, no tak pôjdeme k našemu domovu a budeme ho stavať. Áno, lebo v minulom dieli, ak si pamätáte, sme to nedokončili. Vôbec. 0%. No akože bol už stávaliaci diel, ale akože... Trocha sme začali ho stavať, ale nie až tak. No, nie až tak silno. A to akože čo? Teraz idem robiť tabuľku, kde budú vlaky, kde bude kam vlak jazdieva. A koľko stojí kam vlak jazdieva. Ale poprvé tam je pokladňa. To teba nemusí zaujímať, keď budeš za pokladňou, až potom ťa to môže zaujímať. A teraz, že on taký, pozrite sa tam v hlavnom vestibule vlakov, my tu nemáme nič hovoriť, tam je predávka a všetko oka a tie dedinčany. Dobre, a teraz tabuľku si zoberiem. Kde to A máme? píšeme. Môžeme tam akože napísať Trenčín, ale ako chcem. Dáme dedinka. Dedinka. Dedinka Benko sa to bude volať. Benko. Dedina Benko. Alebo Českovce. Dedina Benko, tomu dáme meno. Benkovce, potom Dedina Benkovce, dobre. potom Luna Park, Dedina. teda zábavný park. On zás nikto Dobre. volá. Naozaj. No dobre, ja to zatiaľ urobím. Dobre. Ups, nie. Takto. Nič to. Jej. Dobre, takže ešte raz môžeme ísť listovať v tom sa všetkom. Dobre, takže dáme tuto na miesto. Dáme sem a napíšeme tam No. Čaute kamaráti, ja teraz sa odlúčim, lebo potrebujem niečo pre nás zobrať. Ja dám dedina
Tralala. Dedina Tralala. Dobre. Nie, už to stačí. No, dedina Tralala. Bude to stať. Tam dolarov. Dobre, mám to. Ďalšie. Za chvíľu končíme video. Napíšem tam L, U, N, A, P, A, R, K, L, I, S, A. Dobre. S, T, O, J, I. Deväť. 70 Euro. dolárov tam dávam, lebo eura tam nevidím, takže dávam to. Dá sa to tam aj dať euro? No, ja tam dávam doláre. Dobre, oka. Dobre, čau. Počkať, ešte urobím posledný riadok. Dobre. S, O, J, I. Hneď stojí 1, 30. Hotovo. Dobre ľudia, nestihli sme to všetko, ale nebojte sa. Tretí diel využijeme čas, takže ahoj! Ešte sa s vami musíme rozlúčiť. No a